Tradičné agrolesnícke systémy sa na Slovensku zachovali dodnes. Nie je tomu tak dávno, kedy boli na kopcoch Bielých Karpát vidieť hospodárske zvieratá spácajúce pastviny a v časoch nedostatku krmiva aj halúsky stromov. Mozaikovitá krajinná štruktúra šťastí odolala tlaku intenzifikácie produkcie a udržala toto dedičstvo pre ďalšie generácie. Nič z toho by však nebolo možné bez zanietenia miestnych obyvateľov. Dnes sa preto vydávame po stopách agrolesníctva do škôlky Biele Karpaty, ktorá začínala ako skupina nadšencov pre pomológiu a záchranu tradičných ovocných odrôd. Viac vám už povie Ján Veselý. Vítajte v Moravskom Lieskovom, kde sídli Združenie sadárov Ovocný strom a škôlka Biele Karpaty. Nachádzame sa v tomto priestore, kde udržiavame historické ovocné odrody a snažíme sa ich aj následne rozmnožovať. Moravské Lieskové sa nachádza na úpätí Bielých Karpát, kde sa nachádzajú krásne historické krajinné štruktúry rozvoľnených starodávnych extenzívnych sadov a naozaj stále môžeme v krajine nájsť staré sady, ktoré ešte stále plodia a sú v produkčnom veku. V škôlke sa venujú hlavne pestovaniu ovocného genofondu, ktorý pre náročnosť a početnosť operácií vyžaduje otvorené a dobre prístupné plochy. V škôlke sa však snažili využiť a zachovať dreviny, ktoré sa tu už nachádzali, a takto nájdeme aj pastu pod stromami či kombinácie pestovania drevín a zeleniny. Oboje má svoje úskalia, keďže hospodária na ťažkých ílovitých pôdach a v zrážkovom tieni Bielých Karpát. Nachádzame sa v genofondovom sade, kde udržiavame a staráme sa o genofond starých odrôd marhúl, jabloní, hrušiek, čerešní, sliviek a mnohých ďalších. A v tomto našom ovocnom sade hospodárime agrolesníckym systémom. To znamená, že využívame medziradia medzi ovocnými stromami, ktoré sú v širokom spone. V týchto medziradiach pestujeme ovocné škôlky, ktoré pestujeme v trojročnom cykle a po vyoraní škôlok vždycky pôdu vyživíme ďatelinotrávnou miešankou, ktorá tu je následne 2 roky. Máme tu agrolesnícky systém, ktorého kostrou sú ovocné stromy, marhule, jablone, hrušky, slivky a v medziradiach agrolesníckeho systému sú ovocné škôlky. Ovocné stromy sú v širokom spone, medziradia sú 10-metrové a v rámci radov sú stromy kostrové 8 metrov od seba a krátkoveké stromy 5 metrov od seba. Takže je tu kombinácia dlhovekého ovocného stromu a krátkovekého. A v tomto 10-metrovom medziradí máme 3 rady stromov ovocnej škôlky. Tak ešte budeme tu schopní urobiť jeden cyklus škôlkarský, takže ešte približne 3-4 roky budeme tento systém využívať takýmto spôsobom a následne budú v tomto systéme pestované už len poľné kultúry, alebo respektíve bude využívaný pastevným spôsobom vzhľadom na náročnosť strojového obrábania. Predpokladáme, že do roku 2030 vlastne ešte tu budeme hospodáriť aj so škôlkami a už po roku 2030 približne bude tento systém už využívaný pastevným spôsobom. Tá škôlkarina potrebuje otvorené plochy, respektíve ten agrolesnícky systém využívať podstatne väčšími medziradiami, hej? Lebo my vlastne tie stromy musíme nejako vybrať a vyberáme ich tzv. bočným vyorávacím pluhom, kde znamená, že traktor musí zvedľa tých stromov. Čiže my keď chceme tieto stromy vybrať, musíme jeden riadok vycúvať, čo je extrémne pracné, aj náročné na techniku, a až potom ich môžeme odorávať. Pestujeme hrach ako medziplodinu, ďatelinotrávne miešanky, alebo sejeme miešanky, pohánky, facélie, vykuhuňatu. Tú zeleninu, ktorú ste videli tam vpredu, tak to je zelenina, ktorú vlastne pestujeme pre našu kuchyňu. Že my sme ako keby špecifický tým, že stravovanie si riešime sami, že pestujeme teda zeleninu a varíme si obedy, také husté polievky zeleninové. V škôlke sa snažia prinavrátiť do krajiny a záhrad staré a overené ovocné odrody, ktoré majú potrebnú vitalitu a chuť. Tieto odrody naštepujú na silnejšie plotníky, aby boli odolné a schopné prosperovať v podmienkach otvorenej krajiny, sadoch či alejách. Počet vypestovaných odrôd presahuje číslo 1200.
Možnosť ich zakúpenia je priamo v škôlke Biele Karpaty.